Nekompromisný kat zo show Československo má talent Jaroslávik sa veru nezdá. Pred obrazovkami je to tvrdý chlap, ale doma? Doma sa mení na žienku domácu. Talent nestačí. Talent je záväzok. Talent znamená, že si povinný na sebe ďalej makať. Nenadarmo je Jaroslávik obávaným porodcom. Niektoré jeho hodnotenia sú totiž poriadne drsné. Musím povedať, že som pozitívne prekvapený, ako ďaleko ťa pustili, Jakub. Vyskúšal si, aj tak nevieš. Keby som ja mal ísť umývať okno na 12. poschodie, zavesený vonku na popruhoch, tiež to nebude fungovať. Nerobme veci, čo nevieme. No treba povedať aj to, že ak sa mu niečo na druhej strane páči, vie to aj pochváliť a ako správny chlap si dokonca dokáže priznať aj chybu. Aj preto ho rešpektujú nielen kolegovia, ale aj súťažiaci. Slovenský zábavný priemysel sa zmenil tvojim vystúpením a táto zmena bude trvalá, pretože ti dávam áno. A doma? Doma je to však iný Jaro, ako ho poznáme. Keď mám voľno, tak pomáham, upratujem, ja milujem upratovanie v dome, vysávam, umývam okna, alebo ja okna umývam raz do roka. Kosím záchody, okna, zrkadla teda. Vysávanie, všetko, akože to ja zbožňujem robiť. Nekompromisný kat je známy aj svojim zmyslom pre humor. A tak som sa pre istotu spýtala ešte raz, či toto všetko myslel naozaj vážne. Vážne. Áno, to je taký brainwash. K dokonalej predstave chýba už iba to, aby občas navaril. Tak som si povedala, že to skúsime aj na túto stranu. A varenie? Vieš čo, pri mojej manželke varí, tak to je taká sebevražda trošku, ale niekedy, keď ona nestia, tak ja spravím a deti to zjedia, možno zo slušnosti, možno zo strachu, ale zjedia. Čiže manželka dobre varí? Áno. Držuješ sa na to, že ona tak dobre varí? Tak a práve to, že to není o špagetách a morkadele, možno vďaka tomu sa udržujem. Petra Poláčiková, Televízia JOJ. Už tento piatok sa vydáva britská princezná Eugénia. Na svadbe však budú chýbať niektorí členovia kráľovskej rodiny, medzi nimi aj manželka princa Charlesa Camilla. Neuveríte, čo mu dala pred svadbou prednosť? My to na našom webe topstar.sk vieme.